Ruky si dáme v bok a najskôr vykročíme na pravú stranu. Ste pripravení? 6, 7, 8. Ľavá, naspäť. Pravá, naspäť. Ľavá, naspäť. Striedavo pokračujeme ďalej. Výborne. Po každom kroku prenesieme váhu. Pripravení? 6, 7, 8. Preniesť váhu naspäť. Preniesť váhu a naspäť. Stále prenášame váhu, dobre? Pravá, preniesť váhu naspäť. Ľavá, preniesť váhu a naspäť. Ničoho sa nebojte a trénujte. Nezabudnite pohojdávať panvou. Pohybujeme sa zo strany na stranu. Vnímajte doby. Výborne. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva a naspäť. Pridáme ľahké poskoky. Hop. Hop. Tak je to správne. Výborne.